Existuje len niekoľko možných vzájomných polôch dvoch kružníc. Nasledujúce kružnice sa nedotýkajú zvonka. Všimnite si, že vzdialenosť medzi ich stredmi je väčšia ako súčet dĺžok ich polomerov. Všimnime si, máme väčšiu kružnicu s polomerom 3 cm. Menšiu kružnicu s polomerom 2. Vzdialenosť je Anetka väčšia ako súčet polomerov. Áno, zapíšme si, pre prvú polohu kružníc platí. Vzdialenosť stredov je väčšia ako súčet obidvoch polomerov. Zmeňme polohu kružníc, pokúsime 3,9 desatín. Vidíme, že pre vzdialenosť platí vzťah, že vzdialenosť je väčšia ako rozdiel polomerov a menšia ako súčet polomerov. Zapíšeme si do tabulky. Vieme, že sústredné kružnice sú kružnice, ktoré majú že sme správne vypočítali dĺžku. Vyznačme vzdialenosť medzi bodmi A a B. Túto vzdialenosť máme určiť. Pokúste sa najskôr v hlaviciach vypočítať vzdialenosť bodov A a B. Aká je dĺžka cvičky AB? Veronika. Ku sústredným kružniciam a vzdialenosť. Richard, poď priradiť. T je 0. Prvá kružnica L so stredom O a polomerom 5 cm. Vašou úlohou bude načrtnúť vzájomné polohy týchto dvoch kružníc. Akú polohu ste načrtli pri druhej možnosti, keď je vzdialenosť 12 cm? Martin? Áno, čiže spoločným bodom je 1. Poď vyznačiť. Tretia možnosť, vzdialenosť stredov je 9 cm. Veronika? Všetci mali správne vyznačené odpovede? Áno.